Robil som 300 zhybov každý deň, kým ma nezoberú do klešu. Ale nikto nevidel, čo bolo medzi tým. 60 km denne na bajku, fyzická robota, únava, potom strih, 3 hodiny denne, každý večer. Znova a znova. Za 9 dní sme trafili viac než 500 000 videní na TikToku. Cez 350 000 na Instagrame a vyše 200 000 na YouTube. To je dokopy cez 1 milión. A to len za 9 dní. Vtedy som si uvedomil, že to nie sú len čísla. Sú to ľudia. A ja som inšpiroval presne tak, ako som si vždy želal. Ale teraz to musí skončiť. Začínam novú prácu, novú etapu. A musím si nechať silu, energiu. Lebo ak sa chcem vrátiť väčší, musím najskôr ustúpiť. Toto video je rozlúčka, ale nie navždy. Vrátim sa lepší, silnejší a s niečím, čo zatrase celým svetom. Ďakujem každému, kto veril. Toto bol len začiatok a uvidíme sa znova.